A preto hovorí slovo Božie, že Jonáš keď ho ryba vyhodila von, odišiel do Ninive a prechádzal za 40 dní a kázal, Niniva bude zahladená. A keď počul kráľ, dal rozkaz, aby všetci v pokání a pôste sa obrátili k Bohu. A vraví, možno, keď budeme robiť pokánia, Boh sa smiluje nad nami. A bolo tak. Pretože sa Niniva obrátila k Bohu, robili pokánia a postili sa, nejedli 3 dni, 3 noci, ani zvieratá nejedli, nepili. Lebo bola prehlásená skaza. A preto znamenia, ktoré Pán Ježiš dal pre farizejov a zákonníkov, bol prorok Jonáš. Lebo posle 3 dňa, ako hovorí slovo Božie, 3. deň stál Pán Ježiš z mŕtvych. A za ten čas bol v spodných časiach, aby zobral zajatých. A pretože vyšiel, sa stal spasiteľom celého sveta. Nielen ako Jonáš mestu Ninive, ale prišiel, aby spasil celý svet. A preto apoštol Pavel píše, a zjavila sa milosť Božia spasiteľná všetkým ľuďom na celej tvári zemi, že každý, kto uverí v Neho, nezahynie, ale bude mať život večný. Znamená, že tie znamenia, ktoré boli, oni sa vyplnili v Kristu Ježišovi. A učedníci vravia, povedz nám, čo bude znamením tvojho príchodu. A čo bude znamením s konaním sveta? Ľudia chceli mať znak, chceli mať znamenia, aby vedeli, že je blízko čas, blízko je Pánov príchod. A preto Pán Ježiš vraví, že bude znamenia tu dole na zemi. Bude znamenia na nebi. Bude znamenia v mori a bude znamenia medzi ľudom Božím a bude znamenia medzi týmto svetom. Bude znamenia na slnku aj na mesiaci. Ak by človek nespozoroval etno znamenia, ale prichádza druhovo. Ak by nevidel na zemi znamenia, prichádza z mora znamenia, ktoré osvedčuje, že Pánov príchod je veľmi blízko. A preto Pán Ježiš povedal, budete slýchať o vojnách, chýry o vojnách. Ľahšie, aby ste sa nestrachovali, lebo to všetko musí byť, ale ešte je ni koniec. Budete vidieť, že povstane národ proti národu, kráľovstvo proti kráľovstvu a bude bývať hlad a mor, zemetrasenia budú mestami. Pán Ježiš ukazuje, čo sa bude diať na tejto zemi medzi národami. A preto vraví, že povstane národ proti národu. Budú veľké vojny. A znamenia, ktoré predpovedal, ono sa počalo zjavovať. Viete,
znamenia netrvá jeden deň. Ale zjavenia je dané ľuďom mnoho rokov, aby v tom znamení poznali, že Božie slovo je pravda. A preto Pán Ježiš ukázal, že tie znamenia sa budú diať. Bude mor a bude hlad. Viete, nedávno som počul, že viac ako 700 miliónov ľudí je lačných. Pretože vládne ich krajinách hlad. Mnoho ľudí vraví, na čo sa im nedá pomôcť. Ale oni sa na znamenia všetkým národom, aby bol mor, aby bol hlad, aby sa vyplnilo slovo Božie. A preto Pán Ježiš vraví, budú zemetrasenia. Zem, ktorá nás drží, vedcovia tohto sveta vravia, že zem sa stále trasie. A je napísané v žalme, čo ti bola zem, prečo si sa triasla? Hory, prečo ste poskakovali? A odpoveď prichádza pre prítomnosť panovníka Hospodina. Ja zem som sa triasla. A teraz je rozkaz Boží, aby sa zem triasla, aby bolo zemetrasenia, aby ľudia hľadeli. To je znamenia, ktoré predpovedal Pán Ježiš Kristus. A keď sa zjaví to znamenia, znamená, že sa zjavili posledné časy. A hovorí, Lukáš zapísal, a bude hučať more a ľudia budú predesení, nebudú vedieť, kam majú bežať. My sme počuli zvesť, že tam v Indonézii a tých krajinách, že more sa búrilo, prišiel tsunami a veľké dalazy zatopili mnoho a mnoho ľudí. Je znamenia posledných časov. A hovorí nám slovo Božie, Pán Ježiš, a všetko je počiatkom predpôrodných bolestí sveta. My vieme, že tehotná žena, keď ju chytia k vole, že je rýchlo príde za tým aj pôrod. A preto Pán Ježiš ukázal, že tieto znamenia, keď sa zjavia tu na tomto svete, keď sa zjaví toto všetko, praví to sa bolesti celého sveta, predpôrodnie, lebo to, čo sa má zjaviť, ono príde troška pozdejšie. Ale je dané znamenia, aby ľudia uverili v tomto znamení, že prichádza Ježiš Kristus. Aby ľudia verili, že to, čo je predpovedané dávno od založenia sveta až do skončenia sveta, že Boh spravuje celý svet. Udržiava všetko vo svojej moci. A preto aj hovorí, keď budete vidieť, že sa toto deje, to budú počiatkom predporodných bolestí sveta. Apoštol Pavel, keď písal veriacim a napísal im, aké budú posledné časy medzi ľuďmi. A vraví, to veď, že v posledných dňách nastanú nebezpečné časy. Lebo ľudia budú